Takže čau, tady je Jeník a já vás vítám u nového videa z hry Clash Royale. Tentokrát tady nebudu opět sám, mám tady sebou dalšího hosta. Čaute, ja som Fallen. A spolu si zahrajeme takovou challenge. Psal jsem vám vlastně na Facebook o deky, abyste mi prostě do komentářů nějaký házeli, takže my si teď náhodně nějaký vybereme a ty vlastně budeme hrát proti sobě. No tak, ale to bude úplne náhodné. To náhodne vybereme a prvý odzadu a prvý spredu. Alebo ako sme sa to dohodli, No, nie? tak. Tak nejako. Jo. Já mám od zvrchu a ty máš ze spodu. Dobre, dobre. Tak já prvně vyberu něco pro sebe. Tedy tak, vygenerovat. 20. od zvrchu. 20. počkaj, ja si to nájdem. Tak, a já už to mám. Toto. A tam si asi môžem vybrať v podstate, čo chcem. Ale nechám si to takto. Povedz, mám si vybrať Barbarov alebo Inferno? Barbary. To som si aj dal. OK, mám Dobre. všetko na turnajovej úrovni. OK. Dobre, môžeme hodiť friendly. Aha, mám už, dobre. Ideme na Co to? tam máš? Jo. Dobre. Čo tam máš za deck? Dobre. Ti hned dojde po chvilce, uvidíš. Tí barbariáni. Poďme, čo? Dojde po chvíľce, tak to som ešte neviem. Či full legendary deck máš? Přesně tak. To som vedavý. Ale to sa mi nepáči. Škoda. Aspoň hit. Neboj sa. Však ja som ešte nevybalil ani karty poradne, jak ma tu zamestnávaš. Poď musím točiť. Zase ten miner, ty kokso, to čo je? Budou se tak hrát jenom pořád dokola. Ja si ani nevyťahnem karty. Si jak tréner Cheddar. Full legendary. A dostanú sa aspoň gožičke, dobre, aspoň jeden hit, dva. A jeden ešte poď. Tak nie. No, teraz tam určite dáš toto, presne som vedel. No, A navěš. to nevadí, ja som si to ušetril, aby som mohol dať takto. A dáme tam ešte... Už bych tam nic nedával, jako takhle to v pohodě. Ale mne to nevadí. By to chtělo tu princesku, no jenom. Ještě na ní mít elixír. Ale však veď vytočíš ju naspäť, neboj sa. Dobrý. Ja v podstate, počkaj, som si Tak. minul ale nemáš už toho Inferno Dragona, nevadí. To dáme sem, Tohle. sem, Škoda, že ne dřív. ale ešte si popredu, to sa mi nepáči. Ale dobre, už nie. Už ne. Tak, Taky začnu lávou. ty máš aj hlavu. Počkaj, mám na vzduchy barčerky. A nie, ešte Mega Minion, ale toho som si minul práve. Nevadí, nejak to vyriešime. Dáme to takto. Tak. Aha. Dáme to takto. Jestli to nemáš nějaký lighting nebo tak, to mohlo být v pohodě. Celkem v pohodě. Takto. Dojde tam? Nedojde tam asi, čo? Ne. Dobrý. Tesne. Ale už to skoro bolo. Tak. Teď všechno do útoku. Choď preč. Nepáči sa mi toto, ako toto pokračuje. Teď ty harčerky ještě zaví. Nie. Tak. To nie je až taký zlý ten full legendary deck. Tak. Škoda. Všem 300, to musím nějak uminerovat. To ještě. Čo tam máš ešte? To miner, tam už čo? A to vyskúšame takto ešte. Nedojdu tam asi, čo? To naozaj jak tréner Cheddar, ty kokso, to fakt. Hit. Tak nič.
A kdybys tam měl nějaký lighting nebo fireball, tak bych asi No však končil. to, že ten zapínal tam je, ale toľko ty tam mal toho na vzduch, vieš? Ty si tam mal v podstate, vieš čo si tam mal? Inferno Dragona. Inferno Draka, Elektrovizarda, Ice Wizarda, Princesku. To ja som tam mal v podstate, to si ťažko no. Ale dobrý to je deck. Full Legendary. Taký trollko. No dobre, 1-0 vyhrávaš. Rovnou dám další. Daj ďalšie číselko. Takže 16. 16, teraz musím počítať 16. Už mě tady Jaffa spomuje otázkama, že když se vrátím zpátky do Beer týmu. Jaffa je nutko. Pozdravím Jaffa. Koľko? 16? 16. Tento trollko veľký. Potom títo šulíni. Tento a tento a ešte jednu kartu. Toto. No. Môžem poslať. Počkaj, zruším, môžeš poslať? OK. Tak. Máš to No tam? mám posiel, už ideme. Čo tam je? Ani neviem, čo tam je poriadne. Som to nepodral. Mám že nějací elite barbaři nebo tak. No, možno. Aj, ty. A ja nemám nič proti tej onej Inferno Doriti. Aj, to sa mi nepáči. Dobře. A mám, síce mám, dobre, som zabudol. Chtělo by to lok. Tak. Tak, toto dáme sem. Tak, Aha. tak. Ani hit? Je. Bez hitu, To sa no. mi nepáči, toto není. Toto není korektné. Dobrý. Zapíňo. Dobre. Celkem se bojím, jako co tam schováváš. Lahu. To ti nemôžem povedať takto do verejnosti. A kto? Larry. Ještě hit. Toto nemám rád, keď si dá hit, už keď má chladivo hore a vtedy si dá hit. To já spíš, když už dobré. má kladivo nahoře a pak si ten hit nedá. Alebo aj to, no. To je tiež naprd. Protože já vlastně nic jiného než Hoga ani nehraju. Jsem asi neměl dělat. No, to jsem čekal. No, si to zapneš, tak to je v pohode. To je v pohodičke. Ale teraz aspoň nemáš zapího na Skarnu. No, to nevadí, to se přežije. Ale veď to bude dobre. Čím začínaš zadu, takto? No, tak ja začnem tiež takto. Dobre, to nevadí. Tak dáme takto. Teraz dáme takto. Larryho. Takto. Takto. No, to som nemusel dávať, ale to nevadí. Poď hit. Bez hitu, dobrý. On furt nedá ten hit. To není možné. Ale no. Tak, lep. Jo, ty šípy. Ještě hit. Kebyže mám zeb aspoň, alebo niečo proti tomu Infernu, to je... Toho tam nedostanem, toho veľkého oného. Väčší veľkého kostu, jak sa volá? Giant Skeleton. Giant Skeleton, presne toho. Ťažko sa dostáva oči Giant Skeletona, vieš. Elektrovizarda nedostanem do takej miery, aby som mal aby som ho mal za ním. Ale aby som v podstate... Nepretlačím to asi. Ne. Tak. OK. Doufám, že nemáš žádnou budovu. To byla chyba teď.
No tak už ti v podstate stačí iba vytočiť toho Fireball a neviem čo tam máš zap. Jo, Fireball zlepen. Ale nedáme si aj taký, nie. ani hit sa nedá. Tak. To je... Mám vždycky jako štěstí, že to hodím do toho. Hit. Dobrý. 2-0. Nevadí. Tak si proste dobrý, no čo ti poviem. Áno, presne tak. Čo ti poviem, to je taký nubko, jak ja čo proti tebe môže. Ale kúkaj, zase si mal ne. To celkom v pohode deck si mal. Taký Hawk Cycle a ešte aj Inferno Taverku. Tak uvidíme teďka. Som rád, čo za nubka mi tam hodil tento deck. Díky, počkaj, neviem kto. Už som to zrušil, už neviem kto. Chcel som poďakovať. Tak, teďka 6. 6. Dúfam, že mi aspoň nejaký dobrý, normálny deck. Všetko. OK, môžeš mi hodiť. Teraz. Ešte nemám postavený. Aha. Tak, teď už okay. No. To musím rušiť requesty. Počkaj, zase mi niekto hodil iný. Máš to tam. No, poďme. Aha, nechcem vedieť radšej, čo tam máš. Dúfam, že zase nemáš sep nebo tak. To by bylo fakt super. Ja dúfam, že tam máš zase Inferno, alebo... jasné. Prečo musíš mať furt Inferno? Dobrý. Furt musím mať to Inferno, furt. Akurát keď mám také deky, že potrebujem oné. Aby sa tam dostal ten hok. Čo tam ešte máš? Lávu, Inferno, ešte nejakú takú fajnotku tam máš určite. Jo, až takový překvapení na konec pak. Raketku predpokladám. Ne, to ne. Bez hitu? Lightning? Lightning by se hodil. Koukám, že tady ani není. Tady je jeden jediný spell. A ja mám iba jeden spell. Nie, 2. Ešte Fireball a toto. Uvidíme. No, to bude ťažko sa dostať cez to tvoje Inferno, presne cez toto. Přes to tvoje tak. Takto, začneme odzadu. Tak začneme ešte odzadu. Čo tam máš po tej láve ešte také... Ty máš ty malý miniony, no, na tú lávu. Čo tam máš také? Jestli tohle je fakt deck, co on hraje, tak nechápu, jak může hrát lávu bez šípu nebo takovýho. Lighting Miner nebo tak. Aspoň hit, nebo aspoň tu bombu. Bomba sa dostane. Bomba už. To bomba keby sa nedostala, to by nebolo ono. No prosím. A čo ja môžem spraviť s mojím hogom, keď nemám ani one? Keď tam nemám nič pred neho. Keby som tam aspoň Ice Golema mal, to by bolo lepšie. Čekal som, že vyhodíš ten Fireball aspoň. Teraz. Tak ho teraz hodím. Teraz dáme toto. Na věži. Aspoň nějaký damage. Sice nevím, jestli se to jako vyplatilo za to, co jsme ty dal tam na druhé straně, ale... tak veď. Určite, aspoň trošku. Takto. Ježi. To ubráním. Tak.
Jdi na tu lávu, ne? No, tak nič. Tak, dobrý. Takto. Asi takto preč. Zrovna toho miniona. Si tam hodil miniona, čo? To som mal vypočítať. To je všetko vypočítané, prosím ťa. To je čistý, to som ani... Tak teď... Kebyže chcem, tak nedám. Poď 2. Ešte jeden. Dobrý, a jim to nafarbal ještě. Tak, teďka rychle tohle. OK, tohle. Takto. Takto. Bych řekl, že tohle asi už vyhraješ. Byl zázrak, kdybych to Stačilo by mi, keby som už vyrotoval toto. Takto. A ešte v podstate asi párkrát to budem musieť spraviť. Ale teraz takto. Další inferno zase. Tak toto zapneme. Vytočíme si toto. Fireballík. Takto. No, paráda. Ale všimol si, aký deck som hral. No. Že to je presne ten istý, čo si mal ty predtým. Tak to som si nevšiml. Ten istý to je, no. Za to som ti hovoril, že si dám ten istý, čo je napísaný, ktoré si na stránke, ale v inom poradí sú tie karty, ako si mal ty. Nevadí. Aspoň vidíš, aký je nechutný ten deck. Tak. Keď hrám proti tebe. Tak. No daj ďalší ešte. Poslední. Trojka. Aha, ešte to. Poslední kartu. A ja už len poslednú kartu a môžeme ísť na to. Dobre, jen i... Tak. OK, friendly battle. Dobre. No. Skúšame, či máš niečo. Počkám, co uděláš. Skúšame, či máš niečo na toto. Ale no. To nebolo pekné od teba. Logovať mi princesku. Dúfam, že tam nemáš Skarno či Graveyard. Nemám. Takový zajímavý deck. No vidíme. Ještě jeden aspoň. No. Takto. Tak. To som asi nemusel zapovať, ale to nevadí. Ty si tam nemal nič? Či máš tam niečo proti tomu? Ja vedlog, ježiš, ja som zabudol. Ja furt zabudám, keď hrám aj proti Fivkovi, keď som hral, tak som zabudol, že tam má raketu a kvôli tomu som prehral. A to dopadne ale nie to stejně. bolo kvôli tomu, Fivko je pro. Jo, to je určitě tím, no. Dobre. Toto je dobré, ale nepáči sa mi tam, že máš toho Royal Gianta tam. To sa mi vôbec, ale vôbec nepáči. Protože jsem s tím minerem nepočkal. Tak. Dobre. Čo dáme? Ještě mám jednu kartu, kterou jsem nepoužil, tak uvidíme, jestli Čo to tam nějak máš? ovlivní. Sa mi nepáči, že to takto hovoríš. No takto. Ta Valkyrie tam je celkem, no, zákerná proti tomu. Ten letí dozadu. Jsem to čekal, s ním jsem to netrefil.
Dobre, toto by mohlo dobre dopadnúť. Ja som chcel požiť tú jednu kartu. Jsem mi ani nestihl použít tu kartu. Měl jsem tam Elite Barbar jako poslední. A čo si ich nepoužil by som? Keby si mi vylogoval z karmu, tak by si vyhral. No jsem právě chtěl dát za Royal Gianta, ale pak jsem neměl ani elixír na to, abych zautočil a ubránil to zároveň. Lebo šetríš a potom ti to ostáva. Co necháme 2-2 nebo dáme ještě jeden rozhodující? Dáme ještě jeden taký nejaký funny deck dáme. Tak já dám 11. 11. Tak, já už to mám. Ja ešte robím. Ja to ešte skladám a už len jednu kartu a budem to mať aj ja. Prekontrolujeme to a OK. A môžeš mi hodiť friendly. Aký máš deck? Povedz mi. Zajímavý. Ale nevím, že se to hrávalo, zkoušel jsem to i v Classic Challenge, vždycky z telky jsem to kopíroval a nikdy mi s tím nešlo. Ten miner. To si kam hodil toho minera nejako, to si chcel... Mně sjel prst a jsem měl nakliklej, že najedu prostě na tvoji. To byla nějaká finta, alebo... Skvěle. To vždycky trenér, když proti němu hraju, tak to takhle hází, no. Pojď Minion, dostan se k veži. Aspoň tak 3. 1, 2, 4, ne. Super. Se bojím, čo tam máš. Preto to musíme zrušiť týmto rýchlo. A takto. Jsem to zkazil. Kdybys to tam nehodil, tak... Čo? Ja aj to Fireball? Ne, to je toho Hoga. Aha. No, celkom v pohode zatiaľ. Teraz tam dáme. To sa mi nepáči. Musel bys mít ten Fireball znova. Ach jo. A navěš, pěkně. Ne. Tak. Nie, neskoro je to. Levně vyřešíme. Jsem tohle. To som neporiešil. To som zle zahral, nevadí. To som zle zahral celkom, ale nevadí. Lebo pokračujeme ďalej. Nevadí, dobre, super. OK. A teraz dáme takto. Takto. Oh. Co to je? Nemám rád takovýhle kombinace dohromady, ještě když na to s tím někdo hraje dohromady Elite Barbary. Vždycky mi dá 2 mušketýrky na jednu stranu, 1 mušketýrku na druhou a k tomu nahodí Elite Barbary. Tak. A když hraju bez Fireballu... Tak. Ja som myslel, že tam hodíš tých minionov. OK, tak toto som si pokazil teraz dosť kvalitne. OK, toto som si pokazil dosť kvalitne. Tak budeme si takto. OK. Tak. OK, to som si dosť kvalitne pokazil teraz. A... Musím nějak ubránit těch 20 vteřin. Podle zrovna nevím, jestli ubrání. Poďme. Nie. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Jo, dobře. Jaj, som tam hodil ten Fireball, zle nevadí. Dobre. Som myslel, že neho budeš brániť tým elixír kolektorom. Som myslel, že tam hodíš tých mega minion, či tú minion hordu. Nevadí. Dobre, vyhral si. 3-2. Tesne, musíš povedať, že tesne. Ja ti ďakujem za video. Musíme povedať, že to bol veľmi tesný súboj. Také cancer deky to boli. Všetko. Niektoré také lepšie, niektoré horšie, no tak čo už. Ľudia majú rôzne chuťky na deky. No dobre, videj, super sme si zahrali, ja si myslím, že pohodičke, 3-2, 2-2 to bolo a celkom dosť natesno to skončilo 3-2, nie? Takže fair play. Ten záverečný si dostal asi lepšie, ale tak kebyže tam nehádžem tie firebally ako chujko, tak
by to dopadlo jinak No, možná. No. len to, že si tam na začiatku dobre hodil ten elixír kolektor, ale ja som tam ho dal fireball a už som potom ti nemal čím zrušiť tú minion, tú mušketierky, no. A mi to pletie furt. Dobre, takže super. Jo. Tak jo, tohle bylo pro dnešní video všechno. Já vám děkuji, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentář, nebo můžete video sdílet svým kamarádům. A já se s vámi loučím a vidíme se u některých z dalších videí. Ja sa s vami tiež lučím, vidíme sa na budúce, možno aj s denníkom. Takže čaute aj vy.